Felícia ako moderátorka to uvediem a potom už sa všetci nahrneme na palacinky a každý si nadáme to, čo chce na palacinku. A nehovorím, čo si spievali deti, keď ste ich robili, to už si každý povie medzi sebou. Dobre. To filmuje každý. No. Dobre. Klapku poprosím. Klapku, kto robí? Chlapci. Kto robí klapku? Klapku. Súkromná televízia v Furčanských prvých letoch Turhov sa hlási s mimoriadnym vysielaním odpoludňajším, a to z dôvodu vernisáže z workshopu dvojdomov, vyrobenie vtáčich búdok seniormi a mladou generáciou. V spolupráci Sportu a nadácie Orange. Spolu mali vyrobiť 10 búdok, ale boli veľmi šikovní a vyrobili až 12. Zúčastnili sa deti zo sídliska Furča vo veku od 6 do 10 rokov, seniori Furče, terasy a zo Starého mesta. Je pripravené aj odčerstvenie, čerstvé domáce palacinky a bylinkový čaj. A teraz ešte úvod. Krátučky k týmto našim ako búdkám, že prečo ich deti robili. Zima je, vietor si hudie. Čože len v zime s nami budie. Nenájdeme červíčka, semienko zrnka, ale detičky z Furče sa postarali o naše dvojdomy, kde prežijeme peknú zimu. Moju vtáčiu budku som staval s pomocou Ľudky, ktorej ďakujem za spoluprácu. Moja budka má pripomínať vtáčika, sigorku konkrétne. A to je asi všetko. Dobre, a ešte asi krstné meno, aby sme vedeli, o koho ide. Adam. Dobre. Moju vtáčiu budku som si vyrobila tak, že keď som bola v prvom ročníku, som si nakreslila vtáčika z geometrických tvarov a použila som ho pri stavaní budky. A čo ťa najviac bavilo na vtáčich budkách? Klincovanie, maľovanie. Bavilo ťa robiť aj so staršími ľuďmi? Áno. Necítila si sa tak nejak divne pri nich? Nie. A čo si sa od nich naučila? Klincovať. A boli moc múdri? Nie, jeden pán áno. Dobre. A s kým sa ti najlepšie robilo? S Ľudkou a Mírkou. Dobre. OK. Všetkým ďakujeme, že sa zúčastnili na takejto krásnej akcii a všetkým účastníkom prajem príjemné odpoludnie, aby sa medzi nami dobre cítili. Moderátorka Felicita.